pán Šupina. Pánu Bojovi ukradli vrtulosnú. Vyšli, čo to mele? Na futbalovom ihrisku pristál veľkopodnikateľ Vladimír Bojo a z helikoptéry mu ukradli obe vrtule. Zatiaľ, čo Balážiková bola v krčme, zvyšní členovia zboru na slobodárni a vy... No, ja som ako taký idiot, zubnou kefkou čistil plesne s kvetou moje rúženky. Všade mám tie plesne, v očiach, v ušiach, pod pazuchou, no všade, cítim sa ako Rockford. Šéfko, šéfko, prosím vás, povedzte túto Hurkovi s nižšou hodnosťou, že poschodovú postel budem mať ja s vyššou hodnosťou, áno? Ja v prvom rade s nikým bývať nebudem, hej? A už vôbec nie s ním, pretože keď som bol aj v pionierskom tábore, tak som tiež býval sám. Lebo som mal problémy s nafukovaním. Vážený, ja nič riešiť nebudem. Dobre. Ja som 3 noci nespal, som vyčerpaný, zničený, hej? Mm-hmm. Teraz potrebujem od vás 4 hodiny pokoj. Takže von, poďme von. Áno. No. Áno, prosím. A, Rúženka, ahoj. Jasné, došiel som do robotky, všetko v poriadku. Chcel som si dať len trošku šlofíka. Čože? Jasné, nechcel som si dať. Áno. Áno, rozumiem. Idem. Vykonám. Pá, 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 pá. Takže, vážení, o 2 hodiny bude 10 rúženkyných kamionov na hranici. S kvetmi na Valentína, namiesto tých plesnivých. Mm-hmm. A ja osobne ich idem eskortovať až do jej skladu. Dobre. Áno, tak my zatiaľ môžeme riešiť tie vrtule. Kašlite na toho zbohatlíka aj s jeho vrtulami. Teraz od vás potrebujem, aby ste išli na križovatku, vy dva, samozrejme, áno? A budete ju riadiť, no, aby nedošlo zdržiavaniu, keď sa vrátim s tou kolonou kamionov. No, keby som sa náhodou predsa len nevracal, tak som dostal mikrospánok a už som tam, kde budem mať navždy pokoj. Nie! Čo? Šéfko, to nedopustím! Ja budem šoferovať a vy si dáte jeden makro spánok. Rýchlo, poďte, striajte. Podorovský, to nie je zlý nápad. Že nie, že nie, že nie. Ja...